Čaute, vítam vás u ďalšieho videjka a dneska si dáme recenziu na cigánsku pesničku. Dneska to bude Bašavel. Je to z kanálu Miloš Juriga, u cigáňov veľmi známy, však má 500 000 odoberateľov, takže všetci vieme, o koho sa jedná. Budem reagovať na speváka, ktorý si hovorí Gypsy Vladis a pesnička má názov Tu sam ko do Šukar Čavo. Môžeme ísť na to. Musím povedať, že spevák má výborný hlas. Tento Miloš Juriga je známy tým, že on s kamerou zvykne experimentovať, že to točí tak. Nechápem. Ja akože nemám proti cigáňom nič, lebo však aj ja som cigáň. Mám rád našu komunitu, našu hudbu. Milujem aj doma ju počúvam, takže zase odtiaľ potiaľ, ale ja nechápem, že tento kanál, čo má Miloš Juriga, on má akože miliónové zliadnutia a títo speváci, oni nemajú rozum, že nehovorím, že presne tu na, ale vo veľa klipoch proste si tam dávajú 13-ročné dievčatá, jak im tam polonahé tancujú, však trošku sa uvedomte. Potom sa čudujete, že ľudia majú taký názor na cigáňov. Bodaj by nie, že 13-ročné dievčatá si tam dávate pod prsenkách. To bol záber za 1 000 000. Ak by som sa mal vyjadriť k hudbe, tak hudba je dosť taká jednoduchá. Myslím podklad hudobný, dosť taký jednoduchý, nie je tam nič zložitého, nejaké zložité výhrávky. Ona akože veľmi dobre tancuje. A akože páči sa mi hlas, naozaj má taký iný hlas, nie je taký jak každý druhý spevák, ale taký neviem. To bol presne ten záver, počkaj, ukážem. Tento, že ten Miloš Juriga, on stále toto robí s tou kamerou. Sa mi ľubí. Cipo.
Zase záber. Tak asi v tejto reakcii to asi bude všetko. Neviem, čo si mám o tom mysleť, ako spevák bol dobrý. Zaspieval to celkom dobre. A predtým, ako budeš písať do komentárov, že kto som ja, neviem čo, tak hudbe sa vyznám. Nehovorím, že som nejaký učiteľ hudby, to určite nie, ale vyznám sa do hudby. Sám som robil niekedy hudbu, takže trochu sa vyznám. Viem posúdiť, kto spieva dobre a kto spieva zle, kto spieva falošne. Takže tak. A typek mal super hlas, to sa mi páčilo. Dievčatá, ja neviem, 13-15 ročným dievčatám sa moc asi vyjadriť nedá. Takže toľko k tomu. Čo sa týka podkladu, podklad bol dosť taký energetický. Čo sa týka podkladu, tak ten bol dosť taký energetický. Čiže ako ľúbil sa mi, bol taký jednoduchý, ale tak ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása. Neboli tam nejaké zložité vyhrávky, čiže beat bol akože super, pohodička. No a klipu, neviem, nepáči sa mi to, že ten Miloš Žuriga v každej jednej pesničke proste tam vrtí s tou kamerou, proste už je to také stereotypné, ale zase, aj keďže nevidím, že kto dal tú pesničku hore na internet, tak už podľa videoklipu vie zistiť, že to je Miloš Žuriga, alebo akože taký najväčší, ktorý dáva na internet tieto cigánske veci. Však ako som spomínal, má cez 570 000 sledovateľov, takže je to super číslo, za tomu gratulujem. A napíš mi do komentu, na akú ďalšiu pesničku by som mal spraviť reakciu. Tak zatiaľ sa majte a prajem vám pekný zvyšok dňa. Pa.